Vyzerá to tak, že tento pozemok asi dronom nenatočíme, ale má to svoje výhody. Ruské drony tu nedoletia. Ideme si ho spoločne ukázať. Iba takto zo zeme. Nachádzame sa v obci Divina. Sme 7 km, alebo teda 10 minút od Žiliny. Na pozemku už máme zrealizované oporné múry, nejaké čiastočné terénne úpravy, takisto tu už máme prípojky. No a na jar tu pokojne môžete začať stavať takéto dva domy. Na pozemku vieme v podstate okamžite stavať. Sme naozaj v peknej, pokojnej a slnečnej lokalite. No a samozrejme, pozemok je vhodný aj pre developerov, pretože dá sa na ňom odrátať DPH a viete postaviť presne dva takéto isté domy. Takže nezabudnite sa mi ozvať, pretože tento pozemok je vhodný určite práve pre vás.